Tak toto je renesancia v Košiciach. A toto tiež. A aby renesančných pamiatok nebolo dosť, tak tu je ešte jedna z roku 1592. Adam a Eva. Viete, kde boli predchádzajúce renesančné pamiatky? Ešte jednu máte pred sebou a tu už asi viete lokalizovať. Ak chcete vedieť všetko o renesancii, o tom, ako žili Košičania pred 400 rokmi, príďte na potulku mestom 7., 8. a 9. apríla. Začíname ako vždy pred štátnou vedeckou knižnicou.